Aj keď sa dnes teploty vyšplhali niekde až na 24 stupňov Celzia, vykurovacia sezóna sa ešte neskončila. Začína z pravidla 1. septembra príslušného kalendárneho roka a končí 31. mája nasledujúceho roka. Podľa teplárov je zatiaľ vykurovacie obdobie 2012 až 13 v porovnaní s Vlaneškom teplejšie, vonkajšie priemerné teploty sú vyššie. V súčasnej dobe je dodávka tepla na vykurovanie cez deň prerušená. Tého preruší vykurovanie, ak vonkajšia priemerná denná teplota vzduchu vo vykurovacom období vystúpi počas dvoch za sebou nasledujúcich dní na 13 Celzia a podľa predpovede vývoja počasia nemožno očakávať v nasledujúcich dňoch pokles vonkajšej priemernej dennej teploty. Zaujímalo nás, aké nás čaká vyučtovanie za teplo. Podľa riaditeľa TEHO je to individuálne, závisí to od toho, ako majú domácnosti nastavené zálohové platby. Vyučtovanie tepla sa robí za kalendárny rok, nie za vykurovacie obdobie. Ak sa odberateľ nesprával racionálne pri spotrebe tepla, ťažko môže očakávať preplatky. Vzhľadom na teplú jeseň v roku 2012 sa vykurovanie začalo neskôr ako obvykle a tak by mali pravdepodobne za rok 2012 v porovnaní s predchádzajúcim rokom mierne prevažovať preplatky nad nedoplatkami. Čo sa týka roku 2013, v prvých dvoch mesiacoch tohto roka bola miernejšia zima. Naopak marec bol chladnejší ako obvykle. Dôležité bude, aké budú jesenné teploty a tie rozhodnú o tom, kedy sa začne vykurovať a akým spôsobom sa to prejaví na spotrebe u odberateľov.